Slovácké léto s Adel Trading. Sport, zábava a koncerty na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti. Leto na Ukrajine, znova to zove na Kiev, keď sa ti poúráči, prosím, je tu Nikolájev, vodka Rasputin, zálavy neubúda. Leto na Ukrajine, na to sa nezabúda. To nie je pokroky, si aj môžeš jedine, keď spíš, život je rúžová záhrada, Ježiš to sa s nami pohádal, na mňa môže s vám slov naperať, zakrývame len svoj vlastný strach, prečo nás tu takto nechal stáť. Ale ja neviem, či ma klame kalendár, nevedie na nokryťa, ani sa nenastáme, a už ho tu máme, veď deň, na ktorý tu každý deň čakáme, nenastáme, a už ho tu máme, tak často ako kalendár, 30. február. Je na plakáte palmový raj, všetko je fajn, všetko je naj, už len čakám, kedy ma tam rýchlo. Už ma vítá bielý hotel, kam by som sa takto pohodil, západ slnka si dnes pôjdem, idú trať na pár. Náš doma opäť ďalší problém, keď fotra s matkou, veď zas nestane vybrať, že neostal si opäť v škole, jak sa to správaš, bola tma, jej! Slovácké léto s Adel Trading. Slovácké léto.